ak potrebujem posúdiť napríklad v občianskom združení právnu nejednoznačnosť, či mám alebo nemám povinnosť používať e-kasu podľa tohto nového zákona o evidencii tržieb, tak idem do stanov. A v stanovách teda pozerám a čítam, čo sú moje hlavné činnosti. Pretože tie hlavné činnosti budú tými činnosťami za účelom, ktorých som vznikla, ktoré budem vykonávať na účelom dosiahnutia svojho cieľa. A teda nejedná sa v mojom prípade ani o podnikanie, ani o samostatnú zárobkovú činnosť v prípade týchto činností. Takže hľadám v stanovách. Všetko, čo je v stanovách, toho sa povinnosť používania alebo riadenia sa novým zákonom o evidencii tržieb netýka. Ale ako náhle objavím niečo, čo v tých stanovách nie je a dosahujem z toho príjem, ktorý môže byť teda samostatnou zárobkovou činnosťou alebo príjmom, ktorý je predmetom dane, napríklad dosahujem príjmy z nájmu, z prenajmu. Môžem dosahovať príjmy, ktoré v stanovách nemám a ktoré zákon o daní z príjmov definuje, že nimi môžem dosiahnuť zisk alebo som nimi zisk dosiahla, ale teda nie sú v stanovách. Tak pozor, v tomto prípade už sa u mňa jedná o samostatnú zárobkovú činnosť, o ekonomickú činnosť. Ešte sa nejedná o podnikanie, ale už sa jedná o tieto typy činností a príjmov z nich. A teda všetko, čo nájdem, že mám z toho príjmy a netýka sa stanov alebo nevyplýva z činnosti uvedených v stanovách, tak na evidenciu takýchto príjmov, ak ich chcem príjmať v hotovosti, by som mala používať teda e-kasu alebo mala by som sa riadiť týmto novým zákonom o evidencii tržieb. Ak sa jedná o nadáciu, nadácia ide pozrieť do svojej nadačnej listiny, tam má zadefinované, ktoré z verejnoprospešných alebo všeobecne prospešných účelov bude vykonávať a teda všetko, čo sa týka niektorého z týchto verejnoprospešných alebo všeobecne prospešných účelov a príjma z toho tržby v hotovosti, tak sa teda netýka tohto zákona, nemusí na to používať ani e-kasu, ani virtuálnu registračnú pokladnicu. Čiže takto viem posúdiť tú právnu nejednoznačnosť vlastne v tej ktorej neziskovej organizácii, že idem do tých stanov, idem do tej zakladacej, zriaďovacej listiny, do toho štatútu a všetko, čo nájdem tam, toho sa povinnosť evidovať tržby v hotovosti podľa tohto nového zákona netýka. Akékoľvek iné tržby, ktoré tu nenájdem, tie by som mala evidovať prostredníctvom teda e-kasy alebo virtuálnej registračnej pokladnice. Teraz môže vzniknúť otázka. Ak mám kombináciu príjmov, napríklad zistím, že som nezisková organizácia, ktorá možno aj má vydané oprávnenie na podnikanie, alebo ak ho aj vydané nemá, zistí, že má príjmy z nájmu, prenajmu, že má nejaké príjmy, ktoré považuje za zdaňované, lebo nie sú v stanovách ani v inej zakladacej listine, tak tieto typy príjmov musím teda prijímať prostredníctvom, ak ich príjmam v hotovosti, musím prijímať prostredníctvom e-kasy alebo virtuálnej registračnej pokladnice. Ak okrem toho prijímam napríklad členské príspevky v hotovosti, ak okrem toho napríklad prijímam nejaké dary v hotovosti, tak tieto príjmy z týchto činností nemusím teda inkasovať alebo na príjem takýchto príjmov nemusím používať e-kasu. Čiže ak mám kombináciu príjmov, z ktorých niektoré podliehajú povinnosti v hotovosti ich príjmať cez e-kasu, tie idú cez e-kasu. Ak mám aj iné príjmy typu dary, členské a podobne, tak tieto cez e-kasu ísť nemusia. Takže takto posúdim tú tzv. Právnu nejednoznačnosť v prípade teda neziskových organizácií a takto viem posúdiť, či teda mám alebo nemám povinnosť sa riadiť týmto novým zákonom.